Čaute ľudia, ideme po druhý krát cez tú Baťovú trailu, Green Rock, alebo neviem čo to je. Ale už sme tu boli, takže vieme aké to je. Takže tam ideme na plnej gule, s Šimom. Jo, ideme na A to. vlastne čo hovoril, lebo to potom ja nepočul tam. Ideme na to. Ideme na to. Neskúšajte to doma. Poďme na to. Myslíš, že to je zapnuté? Áno. Okay. Áno, je to. Ale budeme brzdiť, OK? Budeme brzdiť. Opakujem, neskúšajte to doma. Sme si ready? Áno. Dobre, nepoď si sa stále. Ideme. Ty kokos. Zase sme tuto šmykli. Čo je to tu? Neviem. To je na hovno. Dobre, ideme. To bolo vidno, že? Dúfam. Počkej, stoj ešte. Ale ja nemôžem. Ja idem sem. Ty kokos. Nemám Au. niečo s bicyklom? Pohode? Čo? Nemám niečo s bicyklom? Asi nie. Vyzerá to v pohode. Opakujem, neskúšajte to doma. A to bude zase prekutené to bude. No. Neviem. Ideme. Čakal. Nemôžem. No, ideme. Aha. Áno. Aha. No. Čo? Trošičku. Nie? Ja viem. To je dosť také Pomaly. rýchlo. Pomaly. No ale to neviem, ak zastavíme, keď to pôjde hore. Úplne zaprať. Ktoré môj predný? Toto je môj predný? Tak ho nech zozadný. Zozadný. S tým. Týmto? Za zadným, no. Správne video. Čaute.